Čaute, moje meno je Marek a vítam vás u nového videa na kanále Mad Mechanic. V prvom rade chcem vedieť tvoj názor, ako sa ti páčilo nové intro, ktoré by som chcel túto zimu a v nasledujúcich videách používať. Či sa ti to páči, píš mi to do komentu. No a poďme k videu. Už síce dlhšiu dobu som vám sľúbil, že vám natočím video s mojou Škodovkou, ako ide, ako sa správa na ceste, ale bohužiaľ mal som veľa komplikácií, takže času veľa nebolo. No a v podstate už sa nám pomaly blíži taká zima, že bude sneh a veľmi by som už nechcel vyťahovať, aj keď minulého roku som o takomto čase ešte len začínal jazdiť, pretože som ju v takomto čase dokončil. No ale tak v krátkosti by som vám ju chcel ukázať aj hlavne pre tých, ktorí v podstate ste na mojom kanáli prvýkrát, pre tých, ktorí ste už moje videá videli v minulosti, tak viete, o čo sa jedná. Skrátka, je to Škoda 130 s turbom. V podstate je to prototyp, jedná sa o motor z Felicie. V minulosti som jazdil motor Fabiu, ale bohužiaľ som mal nejaké komplikácie. Pravdepodobne išlo o prepálenie piestu alebo také niečo. Motor mi začal žrať olej, tak som sa rozhodol, že tam založím motor z Felicie. Odhad o výkone v podstate nemám žiaden. Je to klasika Felicia, 50 kW motor na riadiacej jednotke Felicii. Turbo máme z Volkswagenu Golf 1.9 TDI, 66 kW. Máme tu nejaké provizorné chladenie vzduchu. Čo by som chcel povedať, je to v podstate taký prvý prototyp, ktorý som poskladal a momentálne sa to ešte vyvíja. Túto zimu chcem na tom trošku zapracovať, takže fakt neviem, koľko to má koní. Zatiaľ som s tým spokojný, ide to celkom fajn, len neviem dokedy. V podstate celý ten nápad vznikol už pred niekoľkými rokmi, keď som proste chcel Škodovku a povedal som si, že však nedáme tam karbce, dáme tam turbo, tak som si povedal, že skúsme niečo postaviť, ale skutočnosť bola taká, že nebolo to až také jednoduché, keďže ja nie som nejaký profesionálny motorár alebo také niečo, takže celkom som sa s tým trápil, nejak sa mi to podarilo vyladiť. No a hlavne pre tých, ktorí proste máte radi Škodovky a radi upravujete motory, vidím, že v súčasnosti je veľa Škodovkárov na rôznych Weber karburátoroch a na rôznych štvorklapkách, ktorí v podstate aktívne jazdia. Takisto sa mi páčia tie jednobodové, tie MPI štvorklapky, mechanické, individuálne. Takisto ten motor sa dá vyladiť brutálne, ale v podstate toto je taký low budget tuning, tak pre zabavu, prečo by som to neskúsil. No a poďme si ukázať, že ako to vlastne ide. Pre tých v podstate, ktorí to auto nevideli, tak predtým než si zajazdíme, vám ho aspoň ukážem. Klasická Škoda 130 prešla nejakými úpravami, prešla kompletnou renováciou, v podstate som na nej pracoval 4,5 roka, tak dúfam, že sa vám páči. Snažil som sa, mám celkom rád tie staré auta, tak som si povedal, že prečo nie. Už celkovo nejaký ten rok vyhľadávam Škodovky a rád chodím po rôznych zrazoch a vyhľadávam samotných tých úpravcov tých Škodoviek, takže veľmi tomu fandím, aj keď je taká doba, že v podstate to auto už v podstate ani na tých zrazoch nie je a celkovo ten tuning tých Škodoviek vymiera, všetko sú v podstate len veteránisti a hlavne takí, ktorí v podstate už sa boja do toho šupnúť, pretože už buď ich to nebaví, alebo kvázi sa boja, že tomu v podstate uberú na hodnote. Ale to je asi tak z vysvetľovania všetko. No a poďme si zajazdiť. Tak prvú, čo by som vám povedal ohľadom jazdy, tak snažil som sa vždycky aj v podstate celý ten čas zamerať na to, aby som upravil hlavne podvozok, pretože vedel som, že tie auta v podstate pri zvýšenom výkone mali aj nedostatočne slabé brzdy, tak som sa rozhodol, že som šiel do štvorpiestíkových predných strmeňov zo Škody 130, dal som tam chladené kotúče, takisto som vystúžil nápravy. Snažil som sa v podstate všetko upraviť tak, aby bolo podľa závodnej príručky. Prednedávnom som upravil takisto stabilizátor. Prevodovku máme, neviem presne podľa kódu, že s akým
akým pomerom, či 3.9 alebo 4.2.2, ale podľa toho, aké mám dlhé rýchlosti, tak to vyzerá asi, že to je 3.9. Čo sa týka toho, som celkom spokojný. Viem, že ešte to nie je 100% vyladené, ale možno to mnohých zaujíma, jak to ide. Povedal by som, že tá Feliciová jednotka nedokáže dobre ovládať ten motor. Ona vôbec nie je nastavená a zvyknutá na pretlak v sani. Ona je nastavená na klasické MPI, takže ona vôbec nevie, že tam fúkam, není tam žiaden map senzor, ktorý by zaznamenal tlak turba, takže ona nevie dobre regulovať palivo. Tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Snažil som sa to vyladiť najviac, jak som mohol. Tak ešte si dáme jeden záznam, ale bohužiaľ opäť sa mi to nepodarilo tak, jak by som to chcel, pretože mali sme štvrt na drže a natáčame v podstate dlho a prešli sme už veľa kilometrov a v podstate už dosť benzínu sme spalili. Takže už nedokážeme ísť hneď pri plnom plyne. Prepáčte mi, že to dotáčam na telefón, pretože sa nám zotmelo a z polhodinového natáčania bolo asi cez dvojhodinové, aj keď neviem, jak sa mi to tak mohlo predĺžiť. No ale tak asi takto by som vám chcel ukázať. Ja neviem, čo viac by som vám mal ukázať, ale viem, že keď na jar to vyťahnem, tak by som chcel ísť niekde s tým na okruh a tam už by som si asi zobral aj výbavu a ukázali by sme si aj nejaké video z onboardu, ale tak len takto, čo vám viac mám ukázať. Nejaké zrýchlenie určite bolo vidno, bolo to síce krátke video, tak dúfam, že sa vám páčilo. Není to boh vie čo, určite dobre vyladené, karburátory idú o mnoho lepšie, alebo štvorklapky, ale hovorím o tom, že tento agregát stal 500 eur, so všetkými úpravami, s turbom, s hadicami a dobre upravený motor s karburátormi stojí 4000 eur a to je veľký rozdiel, takže preto som zvolil túto variantu a verím tomu, že keby som sa do toho pustil a dal si upraviť kanály, dal som si tú profi riadiacu jednotku a vrazil do toho ďalších 1500 eur, tak ten motor bude mať vyšší potenciál a vyšší výkon, jak nejaké štvorklapky alebo ak nejaké karburátory, ale tak 100 ľudí, 100 chutí. Ja verím tomu, že táto zima bude progresívna, že sa mi podarí postaviť motor, ktorý bude lepší, už len tá samotná riadiaca jednotka by pomohla, takisto chcem zmenu turba, tak to uvidíme. No ale uvidíme, že čo nám proste tá zima donesie. Ja sám v podstate som plný očakávaní, ale to už si v podstate v budúcom videu budeme rozoberať, keďže teoreticky by som chcel tam ten motor porozoberať na súčiastky, že čo sa vlastne pokazilo s tou 1.4.
No a budeme si v podstate ukazovať, že čo všetko by som chcel na ňom upraviť. A v podstate si spíšeme a povieme celý harmonogram, že ako to bude prebiehať. No a tak dúfam, že sa vám aspoň to amatérske video páčilo, dúfam, že sa vám to intro páčilo, ktoré som vymyslel, aj keď není to profesionálne natočené, tak snažil som sa. No a hlavne ho podporujte, prosím vás, zdieľajte, lajkujte, lebo to obdobie je fakt slabé posledné a ja to dosť cítim. Pretože vidím, že tie zhliadnutia už nie sú také, aké boli a veľmi ma to mrzí. Chcel by som vedieť, že čo vlastne robím zle. Takže ak ma chcete trošku podporiť, tak zazdieľajte, komentujte, veď ma to trochu vyťahne hore aj ten algoritmus. Hoci mi pošlete len do komentáru like, to by ma veľmi podporilo. Dajte mi odber, tí, ktorí nemáte odber a páčia sa vám moje videá. Takže z mojej strany je to všetko. Ospravedlňujem sa za kvalitu, lebo robím čo môžem, ale nemám tu ani statív, ani stabilizátor a túto zimu sa to posnažím zlepšiť. Dúfam, že to je taký môj prvý cieľ a chcel by som trošku zlepšiť strih videí, tak neviem čo robím zle. Napíšte mi, čo robím zle. A to je z tohto videa všetko. Ahojte.